Myslím, že epidemická situácia sa trošku ukludnila a ujasnila, tak dúfam, že sa budeme mať o čom rozprávať, pretože našou témou bude dnes nová sezóna v Speedway klube. No, po iné roky máte už za sebou o takomto čase aspoň jedny, dvoje preteky. Tento rok zatiaľ nič, ale predpokladám, že niečo predsa len teda bude. Tak ono, v podstate táto sezóna je podobná tej minulej. Tiež sme vlastne nemohli začať v normálnom čase. V podstate týka sa to všetkých športových klubov, týka sa to celého teda života, nielen na Slovensku, ale po Európe, po svete, takže nie sme nejaká výnimka. Akurát to, že vlastne my vždy k tomu pristupujeme s tým, že chceme a robíme všetko preto, aby sme mohli zorganizovať tú sezónu. Nechceme to vzdávať už na začiatku, takže aj tento raz sme to tak vlastne urobili. Čo sa týka našich plánov, ktoré sme mali, tak samozrejme museli sme ich trošku pomeniť, museli sme trošku zredukovať nejaké akcie, ale zase nie je to až tak veľa tej redukcie zatiaľ. Uvidíme, ako sa to všetko vyvinie. V podstate mali sme v pláne 5 pretekov, keď to tak vezmeme. Teraz sa nám to trošku zredukovalo na 4, lebo seriál medzinárodných pretekov Macec Cup, ktorý mal aj tu mať jednu zastávku v septembri, tak ten nebude. Bol zrušený centrálou v Poľsku ešte teda v tých skorých jarných mesiacoch. Takže tam nám ostal voľný termín, ale nakoľko sme museli presúvať májové preteky, ktoré sme nechceli zrušiť, tak sme ich iba presunuli, tak tá májová prvá liga teda bude posunutá na ten september. No a preteky, čo mali byť majstrovstvá Čiech 250, čiže tých najmladších jazdcov, ktoré mali mať u nás premiéru, tak tie posunieme niekedy na prázdninové mesiace, to ešte nemáme termín. Takže teraz sme toto museli zredukovať. No, čo sa týka ďalších akcií, tak už sa to rozbieha. Trénujeme v podstate už vyše mesiaca. Takisto sme sa už zúčastnili prvých pretekov v zahraničí minulý týždeň v Maďarsku, v Debrecene. Hneď povedzme, ako sme dopadli, Slováci teda? No, z našich v podstate najlepšie Jakub Valkovič, ktorý je teda taká naša momentálna jednotka spomedzi mladých jazdcov. Samozrejme, tá absolútna jednotka to je Martin Vaculík, ale keď si zoberieme našich odchovancov, tak Jakub Valkovič. No a on vybojoval 6. miesto, pekných 10 bodov. V podstate preteky začal veľmi dobre, hneď prvé tri jazdy vyhral, potom už teda mu asi dochádzal pomaly dých a tak ďalej, takže nakoniec ale si myslím, že celkom dobré 6. miesto, 10 bodov. No. Z koľkých? Zo 16 jazdcov, takže... Tak je v prvej polovici každopádne. Tak áno, takže tam sme spokojní. No, čo sa týka Jančího Mihálika, Rastia Ciferského, tak tie ešte musia trošku pridať, trochu sa rozjazdiť, ale tak to je pochopiteľné, lebo boli to prvé preteky a hneď vonku a dá sa povedať na inom type dráhy, než máme my v Žarnovici, takže tak. No a čo sa týka Juraja Šušku, ten ešte sezónu nezačal, lebo on jazdí tie 250-ky v Čechách a tam ešte sa nešli preteky, takže v podstate ten ešte stojí, ten zatiaľ len trénuje. Dobre, tak prejdime teda k tomu, už teda ste začali, trénujete, čo najbližšie, ale doma, teda myslím, Žarnovici na plochej dráhe, na štadióne uvidia. Tak v podstate my teraz posledné 2-3 týždne robíme to, čo robíme za normálnych okolností januári, februári, čiže všetko pripravujeme, zabezpečujeme sezónu, rozbiehame propagáciu, oslovujeme sponzorov a všetko toto, čo teda už malo byť, lenže v tej neistej dobe sa to nerobilo, alebo teda nemalo to zmysel, bolo by to zbytočné, keďže sa nič nevedelo, čo a ako bude. Takže v podstate toto teraz vlastne nejak musíme zvládať v takom nahustenom režime. No a zároveň aj teda pripravujeme už prvé preteky, ktoré budú v júli, prvý víkend prázdninový, 3. a 4. júla. Čiže začneme, o mesiac presne? V podstate o mesiac, áno. Začneme teda v sobotu pohárom priateľstva, to je medzinárodná ligová súťaž, kde štartujeme my ako Žarnovica, kde štartuje Didenbergen Nemecko, kde je Praha Česká republika a Krško Slovinsko. Potom na druhý deň máme preteky medzinárodné majstrovstva Slovenska, spojené teda už tradične s memoriálom Ladislava Eliáša, teraz už 21. ročník. No a tam vlastne je taká novinka, že my sme sa pred sezónou spojili
so Slovincami a s Maďarmi. Je to taký spoločný šampionát, alebo teda seriál pretekov. Je to dobré pre aj našich jazdcov, aj ich teda jazdcov, aby mali viacej pretekov, viac sa mohli vyjazdiť. A sú to preteky hlavne, ktoré sú aj platené jazdcom, takže nejaké náklady sa im pri tom vrátia. Takže sme radi. No a zároveň vlastne pre nás je, to znamená, že tu budeme mať po 5 jazdcov z každej krajiny, čo sa týka Maďarska a Slovinska, lebo také sú pravidlá. No a plus samozrejme si to doplníme našimi, ktorých si my zavoláme, prizveme, pozveme. Plánujeme ten systém 25 pretekárov, v každej jazde petica, aby to bolo také atraktívne pre fanúšikov. No a potom tá nadstavbová časť, ktorá vyvrcholí finále o majstra Slovenska. Ale tu sa pôjdu len jedny preteky a potom aj teda v Maďarsku jedny, aj... či aký systém máte teda, ste založili? No systém je taký, že vlastne v Maďarsku sa idú dve kolá, v Debrecen a Nagyhalász. Ten Debrecen sa odjazdil minulý týždeň. U nás sa ide teda jedno kolo a jedno kolo sa ide v slovinskom Kršku. Je to vlastne taký prvý ročník, takže je to také skúšobné. Uvidíme, ak sa to osvedčí, tak do budúcna to môže byť ešte viacej kôl. V podstate celá tá naša koncepcia, čo sa týka kalendára, je robená tak, aby naši chalani mali čo najviac pretekov, aby sa nevrátila tá situácia, ktorá bola 10-11 rokov dozadu, keď sme vznikali a keď sme sa museli doprosovať všade dookola organizátorom, aby zobrali našich jazdcov na preteky. A keď toho bolo málo, teraz je už taká situácia, že naši pretekári si môžu vyberať. Že jednoducho, keby chceli, tak, alebo keby mali možnosť, že berú to tak profesionálne, že teda nemajú zamestnania a školy popri jazdení, tak by mohli absolvovať tých 50 pretekov kľudne. Mhm. Takže to je naša taká koncepcia, tak preto aj teda tento seriál spoločných majstrovstiev, kde vlastne v Žarnovici to pripravujeme takým spôsobom, že si chceme teda ešte sem nasadiť aj nejakých samozrejme českých pretekárov, poľských a tak ďalej z okolitých krajín, ale chceme aj nejakých superov pre Maťa Vaculíka, niečo kvalitnejšie, lebo Maťo je vlastne prvý pretekár, ktorý nám potvrdil štart na medzinárodných majstrovstvách Slovenska, takže v nedeľu toho 4. júla aj s jeho účasťou. Mhm. No a záujem majú samozrejme aj ďalší. Záujem prejavil aj Dan Anders Thompson, ktorého Žarnovičania, teda fanúšikovia naši veľmi dobre poznajú z Extraligy a ktorý tiež teda je v súčasnosti v Grand Prix seriáli. Takže to by boli už hneď dvaja jazdci z Grand Prix. A uvidíme no ďalej, že ako sa nám podarí samozrejme aj finančne zabezpečiť tieto preteky, lebo čím kvalitnejší jazdec, tak tým drahší. Väčšie náklady, drahší. Hej. Takže uvidíme, ako sa nám to podarí. Ja verím, že sa nám to podarí, lebo máme lákadlo a to je teda Grand Prix Challenge. A oni tí jazdci kalkulujú s tým, že sa kvalifikujú ku nám do Žarnovice a že by bolo dobré si prísť vyskúšať túto našu dráhu pre takými pretekmi, v ktorých pôjde o všetko v podstate, alebo teda v ktorých môžu získať sezónu alebo stratiť tú sezónu, keď sa chcú dostať do Grand Prix. Takže veríme, že aj to bude také lákadlo. Musíme si počkať do 19. júna, kedy prebehnú tie kvalifikačné kolá v Maďarsku, Chorvátsku a teda tých ďalších krajinách, z ktorých postúpia vždy len tí najlepší ku nám a potom uvidíme, že kto z nich prejaví záujem štartovať na majstrovstvách Slovenska. Takže je to také, do poslednej chvíle bude tá štartovka otvorená, budeme tam držať nejakých 5-6 miest pre takých kvalitnejších pretekárov a už uvidíme, ako to teda dopadne. Takže jednoznačne chceme, aby ten Maťo tu mal súperov, aby si to tu iba neodkrúžil a aby diváci videli pekné súboje na dráhe aj tých najlepších. Dobre, no zaujíma ma tie najväčšie preteky. Ako vy máte ich pripravené alebo teda zabezpečené? Budú v prvom rade? Máte to, myslím, schválené, odklepnuté a po druhé sú to najväčšie preteky, aké teda Žarnovica ešte nezažila, takže asi tam budú určite nejaké špeciálnejšie potreby na ne. Takže... Tak je to mimoriadne náročné. Vlastne je to také podujatie, ktoré vyskúša nás a naše organizačné schopnosti. Verím, že to zvládneme. No, čo sa týka podujatia, tak samozrejme dlhodobé prípravy prebiehajú už druhý rok, lebo už vlani sme sa na to pripravovali, už vlani sme to plánovali, už niečo bolo aj urobené.
V prvom rade musíme mať licenciu dráhy na takéto podujatie, čiže bude nejaká predinšpekcia a potom bude už tá hlavná inšpekcia, kedy príde vlastne šéf komisie z Anglicka sem ku nám na inšpekciu dráhy a on si to prejde všetko a každý detail bude riešiť a my to budeme musieť na podstate všetko naprávať. Takže tam toho, nie že sa bojíme, ale tak jednoducho k tomuto smerujeme, čo sa týka príprav dráhy a štadióna a podobne, aby sme teda prešli tou inšpekciou a aby sme získali licenciu dráhy, lebo my momentálne máme od vlani licenciu dráhy FIM Europe, čiže na majstrovstvá Európy, ale nemáme ešte licenciu na majstrovstvá sveta, ktorá sa vlastne musí obnovovať každé 2-3 roky. Takže v podstate, ak sa nám ju podarí získať, tak na ďalší rok ju už máme automaticky, minimálne na ten jeden rok ďalší určite. No, čiže to hlavne, čo sa týka po organizačnej stránke, tak samozrejme aj propagácia, samozrejme aj finančné zabezpečenie, lebo sú to najnáročnejšie preteky, aké sme kedy mali organizovať. A v podstate, čo sa týka rozpočtu na tie preteky, tak je skoro rovnaký, aký mávame na celú sezónu bežne. Mm-hmm. Takže to, no, rozbehli sme samozrejme tú propagáciu, oslovujeme sponzorov, oslovujeme organizácie, oslovujeme inštitúcie. Viac menej už všetko máme doladené, čo sa týka spolupráce. Podarilo sa nám teda dohodnúť v prvom rade samozrejme so Slovenskou motocyklovou federáciou, s VUC-čkou, podarilo sa nám dohodnúť s regionálnymi a krajskými organizáciami cestovného ruchu, s mestom Žarnovica a tak ďalej, čiže tá kooperácia tam bude, spolupráca je dohodnutá. Momentálne vlastne sa teda sústreďujeme hlavne na tú propagáciu a na finančné zabezpečenie. Absolvovali sme stretnutia aj na ministerstve školstva so štátnym tajomníkom, ktorý teda prišiel aj sem do Žarnovice, bol tu na štadióne v útorok minulý týždeň, takže videl všetko na mieste, čo ako to tu vyzerá. Absolvovali sme ďalšie stretnutia a ja verím, že to všetko dobre dopadne, že aj nejakú podporu sa nám podarí získať, lebo momentálne je to dosť také, že keby sa to podarilo urobiť pri plnom štadióne, čo asi nebude reálne, lebo tie podmienky budú, predpokladáme také, že polovičná kapacita, dúfame teda, že aspoň tak. No ale keby to bolo pri tom plnom štadióne, tak v podstate o tie financie a tak ďalej by sme sa až tak veľmi nebáli, lebo tak by sa vyzbieralo niečo na vstupnom. No teraz tým pádom, že to bude obmedzenejšie trochu, tak musíme sa o to viac snažiť takto zháňať. No a čo sa týka ďalších informácií, sme bombardovaní fanúšikmi, že kedy začneme predpredaj a podobne vstupeniek, lebo každý si uvedomuje, že to bude obmedzené, čo sa týka kapacity, takže každý chce mať svoje miesto. My momentálne ešte nevieme, lebo v podstate my sa len domnievame a teda sme nejak tak informovaní, ako by to malo byť, ale nič ešte nie je isté, takže určite ešte teraz nerozbehneme predpredaj, chceme ho začať. Dúfame, že ho začneme od 1. júla. Kedy už by mohli byť nastavené teda tie pravidlá na celé leto, na celé prázdniny. Takže vtedy, aby sme nepredávali miesta, ktoré nebudú existovať, takže skôr nie. Takže to je taká informácia pre fanúšikov, že od 1. júla určite o tom budeme teda informovať na našej webovej stránke, na našom Facebooku. Určite sa o tom včas dozvedia. No a čo sa týka tej propagácie, tak podarilo sa nám dohodnúť priamy prenos RTVS, ktorá má teda záujem vysielať tieto preteky. Takže pre tých, ktorí sa sem nedostanú alebo nebudú môcť sem prísť, tak v podstate bude možné pozerať priamom prenose tieto preteky. Takže ja si myslím, že je to skvelá informácia aj pre nás. Je to skvelá informácia aj pre naše mesto, pre náš región, že sa tak trošku zviditeľníme, lebo budeme mať nejaké plné 2 hodiny času, iba Žarnovica v televízii, takže tak jednoducho si myslím, že to je dobré zviditeľnenie. A je to taká práca aj do budúcna, lebo aby tí fanúšikovia, alebo tí ľudia, nielen fanúšikovia, vedeli, že tá plocha dráha v Žarnovici existuje. Takže to sme radi, no a samozrejme plánujeme teda propagáciu aj v tej forme, že aj v televízii nejaké šoty, aj v rádiách a tak ďalej. Všetko závisí od toho, ako teda na to zoženieme pokrytie. Niečo už máme, niečo ešte čakáme.
Dali sme spustu žiadostí aj o dotácie na ministerstvo školstva, na ministerstvo obrany, dokonca na VUC, na ministerstvo dopravy a tak ďalej. Riešime všetko možné, takže uvidíme, ako to všetko dopadne po organizačnej a finančnej stránke. A čo sa týka športovej, tak to, čo som hovoril, že to 19. júna prebehnú kvalifikácie a my už teda 19. júna večer budeme vedieť plné obsadenie žarnovických pretekov, takže dozvieme sa, dá sa povedať, 2 mesiace vopred štartovnú listinu, takže... Že kto tak záleží na tom, že kto sem príde? Pre fanúšikov, hej, no ako aj pre nás, aj my sme fanúšikovia, záleží, že aby to boli také zvučnejšie mená, ale treba si uvedomiť, že už tí, ktorí budú štartovať tých kvalifikáciách do Grand Prix. To som chcel povedať, že je úplne jedno, že kto sa tam kvalifikuje. Áno, tam... Všetci sú špičky, podľa mňa teda. Áno, to môže byť aj špičkový pretekár, ale jednoducho nebude vo forme, tak sa tam dostane možno ten mladší, ktorý je v top forme, hej, takže ten bude tým pádom lepší. A ako aj Maťo Vaculík hovoril, že v podstate to sú také rozhodujúce metre, sekundy na dráhe, ktoré ťa posunú buď do finále, alebo strácaš sezónu, hej? Že jednoducho musíš si počkať ďalší rok, aby si sa mohol kvalifikovať do Grand Prix, takže do Žarnovice fakt len tí najlepší, lebo už len tí najlepší z jednotlivých krajín idú do kvalifikácie a z tej kvalifikácie z každého kola iba traja najlepší postúpia do Žarnovice, takže je to úplne ako sito jak hrom. Takže si myslím, že každý, kto sa sem dostane, to bude záruka kvality. Určite sa sem nikto nedostane náhodou. Dobre, no to sú najväčšie preteky, ale teda už niečo si začal, že do konca roka, teda sezóny, máte aj nejaké teda tie menšie ešte pripravené pre fanúšikov, takže? Tak ono, v podstate aj túto sezónu sme smerovali hlavne na ten Grand Prix Challenge, lebo to sú také preteky, že my si nemôžeme nejak dovoliť týždeň alebo aj mesiac pred tými pretekmi robiť ešte niečo, hej, lebo to už potom sa fakt sústredíme len na tú dráhu a prípravu a mantinely a ja neviem čo všetko možné, tie zariadenia všetky okolo toho. Takže preto máme len, plánovali sme 5 pretekov, budeme mať len tie 4 preteky, tie dva, čo som už hovoril, potom Grand Prix Challenge a 26. septembra bude tá prvá liga preložená. No a ak by sme ešte zarátali teda tie majstrovstvá Čech 250 niekedy v lete, ale to by sme chceli urobiť formou kempu, lebo to sú mladí asi, myslím, že od 13 rokov do 17. A chceme to urobiť takou formou, že najprv budú mať celý deň nejaký tréning a potom po obede alebo na druhý deň by sme urobili tie preteky. Nech trošku aj, lebo my vlastne fungujeme takým spôsobom, takým kamarátským vzťahom s tými okolitými krajinami, tak sa zase také tie väzby trošku posilnia aj s novými jazdcami a tak ďalej. Takže také sústredenie si spravíte také, medzinárodné. Také kamarátske, áno, by to bolo. Takže to ani neberieme tak ako že preteky, to berieme tak skôr ako sústredenie, taký väčší tréning. A to aj keď bude, tak to bude otvorená brána pre fanúšikov, tam nebudeme vyberať žiadne vstupné ani nič takéto. No a okrem toho samozrejme tréningy a všetko, čo k tomu patrí, zapájať sa chceme do rôznych akcií, ako bol Deň detí v Žarnovici, hej, ako teda budú aj tie ďalšie akcie. Je nová vedúca oddelenia kultúry, takže aj s tou som mal už stretnutie, sme sa dohodli, čo bude treba, všade sa zapojíme. Ponúkli sme sa aj ako dobrovoľníci, brigádnici, že mestu, že čo bude treba, kde okolo štadióna, alebo čo urobíme, tak bez nároku na nejakú odmenu, lebo chceme, lebo sme fanúšikové, alebo nás to baví, lebo je to naša srdcová záležitosť. No a čo sa týka ďalších pretekov vonku, tak zapájame sa samozrejme do dvoch medzinárodných ligových súťaží, to je Česká prvá liga a spomínaný pohár priateľstva. Uvidíme, koľko pretekov sa podarí odjazdiť, lebo už teraz je to dosť tak nahustené tým, že sa ten začiatok posunul, ale verím, že to bude čo najviac. No a samozrejme chalani nás budú reprezentovať v majstrovstvách sveta, majstrovstvách Európy, takže to je taký náš cieľ na túto sezónu. Tak fajn, tak myslím, že sme bohato osvetlili, teda čo vás čaká, ak teda všetko zostane tak, ako je po tej epidemiologickej situácii. No a už samozrejme sa budeme tešiť a fanúšikovia obzvlášť na tie najväčšie preteky tento rok, ale aj v histórii celej tejto žarnovickej plochej dráhy. Takže ja ďakujem za informácie a tvoj čas. Ja ďakujem za priestor.